Ak sa radíte skôr k začiatočníkom v cudzom jazyku, tak sa vám určite stáva, možno aj pomerne často, že je pre vás veľmi ťažké zosmoliť nejakú ucelenú vetu. Možno sa trápite slovíčko za slovíčkom a chcete to dať dokopy, ale ide to z vás doslova ako z chlpatej deky. Stojí vás to hrozne veľa energie a aj tak si na konci tej vety vlastne ani nie ste istí, či ste to povedali správne, alebo veľakrát to aj reálne tak je, že tam je kopec chýb. Spoznávate sa v tom? Ak áno, tak nezúfajte, pretože vám to viem veľmi pekne vysvetliť, čím to je a hlavne vám viem aj povedať, ako to zmeniť, pretože to veľmi súvisí s tým, akým spôsobom sa ten jazyk učíme. Toto video bude primárne určené tým z vás, ktorí sú začiatočníci alebo možno aj takí väčší, opakovaní začiatočníci. To znamená, že ste si nikdy nezažili úplne takú ľahkosť v používaní jazyka, hlavne čo sa týka rozprávania a máte pocit, že naozaj sa trápite slovíčko za slovíčkom a aj takto úplne nie je ono. Ale verím tomu, že aj tí pokročilejší si v tomto videu nájdú niečo užitočné. Najľahšie si to asi vysvetlíme na konkrétnom príklade. Povedzme, že sa učíte angličtinu a chcete teraz povedať vetu: ona môže ísť autom do práce, kedy chce. Tak si povieme, ok, super, ideme na to. Ona, she. Super, to sme dali. Môže, can. Dobre, to sme dali správne, ale teraz počkať. Je to ona, je to she. Není tam tretia osoba, nemá tam byť cans? Není tam tretia osoba s tým s-kom? A ten si povieme, nie. Tam nemá byť, pretože to je modálne sloveso a v modálnom slovese je výnimka a tam sa to s nedáva. OK, dobre, takže she can. Hej, a teraz popisujem tie procesy, ktoré nám idú v hlave, alebo to je taký ako keby tichý rozhovor sám so sebou, že sa snažím vyberať tie slovíčka a zároveň uplatňovať tú gramatiku pomedzi to. Hej. Teraz povieme, OK, môže ísť, to sa povie go, že? A v skutočnosti počkať, ale keď to je šoférovať, ísť do práce autom, tak nemá to byť drive, hej? A teraz už rozmýšľame a vlastne potom to v tej našej hlave doslova tak bzučí, pretože my sa snažíme strašne veľa procesov spojiť do tej jednej vety. A keď to takto skladáme slovíčko za slovíčkom a pomedzi to ešte rozmýšľame nad tou gramatikou a teraz povieme si niečo v minulom čase a počkať, tam nebude to nepravidelné sloveso a rýchlo lovím v hlave, v ktorom chlieviku to mám uložené, že či toto sloveso je nepravidelné alebo pravidelné. Toto je neskutočne energeticky náročný proces a nemôžeme sa čudovať, že nám to tak dlho trvá, pokiaľ takto postupujete, že si slovo za slovom prekladáte. Totižto presne v tomto je ten najväčší problém, že my, keď rozprávame v cudzom jazyku, nemôžeme ísť slovo za slovom. Nemôžeme si tú vetičku predstaviť v hlave a slovičko za slovičkom si tam doplňať a rozmýšľať, aká gramatika tam platí a kde je aká výnimka, pretože to, čo som vám práve popísala, to bolo veľa aj povedať, hej? Ale reálne poznám ľudí, ktorí sa takto učia a naozaj sa trápia s povedaním tej vety. Je to všetko preto, že sa učia jazyk slovo za slovom, toto znamená individuálne slovíčka a zároveň sa nezávislo od toho učia gramatiku a potom sa snažia pri tom rozprávaní to všetko spojiť. A ako hovorím, je to extrémne náročné a trvá to dlho úplne všetkým, nie len vám, trvalo by to rovnako dlho aj mne. Ja sa učím jazyky trochu inak. Ja neučím sa jednotlivé slovíčka a jednotlivú gramatiku, ale spájam to všetko dokopy. A využívam to tak hlavne na začiatku učenia sa cudzieho jazyka. Tá metóda, ktorú uplatňujem, sa volá metóda spätných prekladov. Ja som na ňu prišla pomerne intuitívne, keď som sa učila španielčinu, čo bol môj prvý jazyk, ktorý som sa učila ako samúk. A neskôr som zistila, že to je metóda, ktorú uplatňujú polygloti, teda ľudia, ktorí ovládajú veľa jazykov, po celom svete a je veľmi obľúbená. Ide tam v podstate o to, že my si preložíme text z cudzieho jazyka do slovenčiny a potom sa ho snažíme z tej slovenčiny prekladať naspäť do toho cudzieho jazyka veta po vete. My sa v podstate ten zahraničný text, povedzme v angličtine, naučíme ako keby naspamäť. A tým, že sa ho naučíme naspamäť, tak my sa naučíme celé frázy bez toho, aby sme si museli tam hovoriť, že pri can je výnimka, nedáva sa s v tretej osobe, lebo to je modálne sloveso. Hej, toto vôbec nemusíme vedieť. Stačí, že sme sa veľakrát v tých textikoch naučili frázy she can drive, you can do it, he can walk, hej, nejaké takéto proste výrazy a tam si zapamätáme, že vo všetkých osobách je to can, nezáleží od toho, že aká je to osoba. A toto keď sa naučíme, tak potom je pre nás veľmi samozrejmé povedať to aj v inej vete, keď chcem niečo povedať. Hej? Dajme si aj iný príklad. Naučite sa napríklad prítomný čas priebehový v kombinácii s použitím slovička nikdy, never. A toto sa veľmi často používa spolu, takže vy sa vlastne pri tých spätných prekladoch naučíte celú tú frázu. Napríklad she has never seen, ona nikdy nevidela. Hej? I have never been abroad, nikdy som nebola v zahraničí napríklad. We have never done, nikdy sme neurobili. Hej? A keď sa vlastne pomocou tých spätných prekladov, za chvíľočku vysvetlím, ako fungujú v praxi,
My keď sa toto naučíme tie výrazy, tak potom, keď my chceme v praxi povedať, že ja neviem, nikdy som nehrala poker, tak zrazu z nás vyletí, že I have never played. A teraz ani nebudete vedieť úplne, že I have never played. Skade tá gramatika prišla? Prečo som to tam použila? Ani nebudete vedieť prečo. Podvedome to budete vedieť povedať v tejto kombinácii a je to práve preto, že ste sa v minulosti naučili kopec vetičiek, v ktorých to never a have done, have seen, have been bolo použité spolu. Hej? Je to obrovský rozdiel oproti tomu, ako sa učí napríklad tento čas v škole. Ja som bola vždy taká prekvapená z toho, že prišla pani učiteľka na hodinu a teraz dala na tabulu, napísala prítomný čas priebehový a deti, otvorte si zošity a ideme si vysvetľovať novú gramatiku. Mne to prišlo vždy také umelé, také nudné. Pričom ja som spoznávala jazyk živý, ako funguje v praxi a radšej by som sa tento čas bola naučila tak, že som ho niekde videla v nejakom texte a zaujalo ma to, že she has never done, prečo je to tu použité, čo je to za čas a idem ho skúmať v praxi. Hej? Bohužiaľ v škole sa to stále učí opačne, že naučíme vás individuálne slovíčka, naučíme vás gramatiku a vy potom chodte a rozprávajte a použite to všetko dokopy. Ale už vám nikto nepovie, ako to máte urobiť. Práve na toto sú spätné preklady naozaj úžasný nástroj. Takže, ako to v praxi funguje? Vy si v podstate nejaký jednoduchý text, napríklad z učebnice pre samoukov, prepíšete do zošita normálne výraz po výrazi, celé vetičky prepíšete do slovenčiny. A potom si ten slovenský text zoberiete a budete si ho pekne veta po vete hovoriť vlastne v angličtine a budete si ho kontrolovať v tom originálnom texte, že či to naozaj bolo tak povedané, ako ste to zapísali. Takže pozriem do zošita, ona nikdy nevidela, neviem čo, ona nikdy nevidela auto. She has never seen a car. Teraz si to skontrolujem, ona nikdy nevidela auto, she has never seen a car. A takýmto spôsobom sa vlastne uistím, že áno, tak toto je, ideme na druhú vetu. Potom si zase zopakujem prvú, druhú vetu a takýmto spôsobom si prekladám z tej slovenčiny do angličtiny. Neriešim tam tú gramatiku, neriešim tam tie slovíčka, ale učím sa ich pekne spolu ako frázy. Je to fantastická metóda, pretože nám spája to najprirodzenejšie v jazyku do takých celkov, ktoré my sa učíme naozaj bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali. A to je to najprirodzenejšie učenie sa jazyka, ktoré nám potom pomôže pri tom vyjadrovaní sa, keď chceme niečo povedať, jednoducho vytiahnuť tie často používané výrazy z textíkov, ktoré sme sa naučili naspamäť a povieme ich v praxi a hovorím, ani nebudete vedieť, že ako ste na to prišli. Neznie to jednoduchšie a príjemnejšie ako také učenie sa, snaženie sa poskladať tú vetu z rôznych slov a z gramatiky. Som presvedčená o tom, že to je, pretože mi to naozaj fungovalo už v 9 cudzích jazykoch a toto je jedna z vecí, ktoré učím v rámci jazykového mentoringu. Konkrétne táto metóda spätných prekladov je jeden samostatný modul v našom kurze Kľúč k jazykom, kde vysvetľujem v podstate kompletný návod, ako sa začať učiť cudzí jazyk ako samouk. Ako to urobiť tak, aby ste konečne nezlyhali, ale aby ste to dotiahli na takú úroveň, aby ste potom mohli začať pozerať filmy, seriály, čítať knižky, rozprávať sa s ľuďmi a rozvíjať si tú slovnú zásobu. Na to je na začiatku potrebné, aby sme si osvojili určité základy toho jazyka, aj slovička, aj gramatiku a práve spätné preklady sú na to podľa mňa úplne najlepší nástroj, ktorý naozaj veľa odporúčam. Ak vás to zaujalo a chceli by ste sa oboznámiť viac s týmto môjim videokurzom, tak link nájdete dole pod týmto videom. Ja vám držím palce, aby vaše učenie jazyka nebolo tými starými metodami, ktoré sa vám zjavne neosvedčili, ale aby ste sa práve s nadšením a s radosťou pustili do nejakých nových metód, ako je napríklad metóda spätných prekladov. A uvidíte, že ten postup v jazyku vie byť oveľa príjemnejší, rýchlejší, človeka to potom aj viacej baví.